Na tento rozhovor sa nemusíš iba pozerať, ale môžeš si ho vypočuť aj vo forme podcastu na všetkých streamovacích službách. Mladá taliansko-slovenská krv na našej rapovej scéne na seba nenechala dlho čakať a stala sa členom nového, alebo teda nie ani nového, ako skôr úspešného slovenského trapového labelu Trapforce. O jeho prvom štúdiovom albume Siany, o jeho začiatkoch kariére a o mnohom ďalšom sa dneska porozprávam s Rafaelom u nás v štúdiu. Rafael, ja ťa zdravím, bračko. Brody. Ďakujem, že si prijal pozvanie. Na úplný úvod by som rád rozlúskol otázku, odkiaľ si. Ja som z Galanty. To je malé mestečko, taký malý hud na Slovensku, ale inak prichádzam z Talianska. Z jakého mesta, starý? Pri Nápole, to je malá časť Nápola. Som tam žil do 10-11, potom sme prišli sem a odtedy vlastne som tu, takže dovtedy som aj nevedel po slovensky ani nič. A aké to bolo pre chalana v 10-11 rokoch, keď prišiel, nevedel vlastne ani jazyk túto, išiel si asi do školy, predpokladám, normálne ďalej študovať, že ak ťa vlastne prijali spolužiaci a tak ďalej? No hrozné to bolo, pre mňa niečo drastické, lebo som nevedel jazyk, proste to bolo pre mňa celý okolie nové a hlavne mentalita ľudí je veľmi iná, jak u nás. To, ja hovorím, že to tu je sivé, ale proste ľudia majú takú konkrétnejšiu perspektívu o živote. Mal si pocit, že tam sú ľudia srdečnejší v Taliansku? Ešte raz? Že mal si pocit, že tam sú takí srdečnejší ľudia? Že si to určite, ale tak akože nehovorím. Aj tu som si našiel potom ľudí, čo boli, mi pomohli a tak a majú kvázi takú farbu. Ale kvalita životu to je určite, že ale sú aj tu. Teda no. A vlastne vy ste sa presťahovali teda do tej Galanty. Hej. A teraz máš si koľko rokov vlastne? 24. 24? Čerstvých 24. Ó, tak ti gratulujem, starý. A to znamená, že si už dlhšie v rámci svojho života tuto, ako si bol v Taliansku. Hej. A čo vnímaš viac ako svoj domov? No toto je zaujímavá otázka, lebo kým som mal 18-19 rokov, tak som mal taký pocit, že furt budem môcť Slovák, aby som mohol byť Talianom a furt budem môcť Talian, aby som mohol byť Slovákom. Možno, pekná myšlenka, starý. Hej, a možno, že som mal aj taký pocit, keď som bol menší, že proste nepatrí mi absolútne toto miesto, nepatrí mi absolútne toto. Ale chvála Bohu, potom som stretol po ceste takých ľudí, čo sú dneska moja rodina, moja crew, moja fam. A podľa mňa každý mladý sa hľadá, keď je menší. A keď ty si sa hľadal, čo ty si robil predtým, ak si začal repovať? Ja som opravde repoval vždy. Ja od malička, ja si pamätám, môj otec, keď som mal mať 6-7 rokov, tak mi pustil prvý môj track, čo som vlastne počul, to bol Kosang Intorione. OK. A odtedy som sa nejako zalúbil do tohto celého, takže ja som to išiel furt. Ale okolo toho, čo sa týka tej kultúry, bojové športy, writing, oblečenie, scratch, beaty, takže tento svet ma nejak shlutol. Čiže celá tá akože komunita ťa proste lákala od malička. A chvála Bohu, potom som si všimol, že okolie, mesto, odkiaľ som ja, je veľmi tak deep v tomto, že... A tvoj prvý zverejnený track, ale čo sa týka rapu, je, ak sa nemýlim, tento, čo si teraz pustíme tuto na televízii za nami. Lebo teda akože minimálne tak som našiel, že toto vyšlo nejak cez rok dozadu. Bolo tam teda uvedené rok a pol. Čo sa týka ale iba YouTube teda samozrejme, lebo neviem, či si nemal aj na SoundCloud niečo predtým, alebo na nejaké iné platforme. Mal si niekde niečo? Opravde, ja som mal môj prvý track veľmi, veľmi dávno, asi som mal mať 15 rokov. A teraz je to celkom smiešné, ale to bolo nahraté v takom totálnom bloku v Galante, čo je známe DVD, čo odkiaľ tak tento pozná, čo je ghetto totálne. A ja som vlastne tam nahral môj prvý song, som mohol mať 15-16 rokov. OK. S takým môjim kamošom, on už nerepuje. A to bol môj prvý track, ale to som ešte po slovensky repoval, lebo nemal som proste ako sa vyjadrovať, teda po taliansky repoval. Áno, lebo si neviem. No aj túto si ešte repoval po taliansky. Áno. Vlastne túto repuješ s typkom, alebo teda s homomým Simon Red, ktorého máš aj na poslednom albume. Shout out. Kto je tento človek? Lebo popravde predtým, ako som narazil na teba, som ani o ňom veľmi nepočul. Simon Red je pre mňa určite, že ja som mu veľmi vďačný. No ty aj repuješ, vo svojom tracku, že repujem a môže za to Simon. Simon, lebo on má ako keby mi ukázal ten smer, že brate, máš na to, môžeš to robiť. A on bol prvý, ktorý ma zoznámil potom s Gabodom, Houdinim, kde potom som začal ja nahrávať.
shoutout to my man Houdini. A pre mňa on bol furt taký bod, ktorý som sledoval, lebo on, keď sme boli aj mladší, on mal tracky s Momom a tak, a proste u nás v meste on je legenda, čo sa týka rapu, a ľúbim myšlienku, že ja som prebral tú štafetu po ňom. OK, jasné. On sa teraz tomu nevenuje, robí niečo iné. Ale... No, aj keď som si ho pozeral, tak vlastne, kým si ho ty nevyťahol na track, tak mal takú akože kreatívnu pauzu, by som to označil, že ty si ho potom teraz natiahol na album, hej, zase. Hej. Ale teda určite ešte spolutvoriť budete, ne? Tak ja dúfam, ja ho ťahám do toho furt, non-stop mu hovorím, že treba makať, lebo proste to je, jak Bronx Tale to bolo. Áno. Deniro hovoril malému, že tak. Není nič horšie, ak talent, ktorý sa nevyužije, neviem. Nevedel som to po slovensky. Ale povedal si to dobre. A preto mu hovorím furt, že on má strašný talent. Ja som si nikdy nemyslel, že ja mám talent na hudbu. Ja si myslím, že strašne ľúbim hudbu a strašne viem pricítiť hudbu, ale on má strašne ten talent. To on proste je v tom, čo robí, je čavo, len bohužiaľ robí niečo iné. Nie, bohužiaľ, on sa robí si. Niečo iné. Vieš čo, kedy ty si prešiel do slovenčiny? Že si začal už aj slovensky rapovať? Môj fra bol track, ale to je tiež tak polo. Už ma strašne hnevala myšlienka toho, že mám čo povedať, viem ako to povedať, ale ľudia mi nerozumejú tu, lebo to není, vieš. Aj moji homies mi hovorili furt, že kámo, je to sila, je to dielo, ale nerozumieme ti, vieš. Musel som im prekladať a tak a tak a tak a tak. Tak som sa nasral sa, dá povedať? Dá sa povedať. Kľudne si zanadávaj, brach. Nasral som sa, napísal som môj fra. To, čo potom bol vlastne prvý track, čo vyšiel pod labelom Trap Force. Aj si to rovno pripomeňme trošku, ja mám tento track veľmi rád. A ja. Akože... Toto je to DVDčko. Tam ten blok. To je to DVDčko? To je DVDčko. Bráško, tak ja ti poviem pravdu, že ja keď som toto počul, tak ja som v ten deň si nepustil, že nič iné. Ja som počul len toto. Mňa toto veľmi potešilo, neviem, či si pamätáš, že som ťa písal vtedy. Hej, ďakujem. Tu ťa vlastne vidíme prvýkrát ako člena Trap Force. Hej. Ako sa toto zomlelo? Čo znamená zomlelo? Jak si sa dostal do Trap Force? Aha. No vlastne... My už dlhšie, už predtým na intro, čo som mal, tak už vtedy si pamätám, že tam nejako sme sa kontaktovali, teda loko mňa. Nejaké DM sa tak prezdielal ma. A potom som sa proste skonkretizovala myšlienka toho, že vstúpiť do toho. Oni ma našli, chvála Bohu, a vyzdvihli ma. Takže to, za čo som extrémne vďačný a furt budem, hlavne môjmu človeku, Arturovi, shoutout, som aj bro. Big CEO. A Lokovi, Big CEO a Lokovi, čo je tiež hudobný génius podľa mňa. A on vlastne mixoval, produkoval celý môj album Siani. To sa dá aj počuť podľa mňa, lebo... Áno, a tam sa aj dostaneme presne, ale ešte ma zaujíma, že máš pocit, že ti to nejako zmenilo tvorbu, keď si vstúpil do Trap Force, že ti to akože zlepšilo, že ti to trošku boostlo? Boostlo moju tvorbu asi nie, lebo moja tvorba je boostnutá s tým životom, čo som žil, čo žijem a yes. Ľudí, čo mám okolo seba. Ale určite ja ľúbim myslieť na to, že ja patrím do Trap Force a Trap Force patrí ku mne. Že proste je to ja by som si nevedel ani predstaviť, že nejaký iný label tu na Slovensku, do ktorého by som vstúpil. Lebo možno aj tí ľudia mi vadia nejakým spôsobom, ale ja neviem, proste mne sa ľúbi môj label, ľúbi sa mi to, že jak sme zoskupinkovaní a ľúbi sa mi myšlienka toho, že ak som prišiel ja, tak som pridal tomu niečo. Vieš čo, ja ti musím povedať, že aj mne sa páči, že sa ako label rozrastáte, lebo stále aj pribúdajú noví členovia. Napríklad mimo Brownia, ktorý vydával, tak teraz prišiel aj Salvi. Plánuješ aj s ľuďmi z labelu niekedy nejaké spolupráce? Nemyslím si, že budem spolupracovať s ľuďmi z labelu, kým to není loko, tak nevidím v tom nejaký záujem. Ani úprimne nevidím záujem moc spolupracovať s nikým na Slovensku, okrem PLC a ešte možno pár ľudí, ale som taký veľmi tvrdohlavý v tom, čo robím. Okay. A si myslím, že sa mi darí v tej hudbe kvôli tomu, lebo som vždycky išiel za mojou hlavou. A to je tak asi aj zostane. A kto ti robí primárne beaty, ešte keď sa pobavím o tom, že sa ti nechce spolupracovať s veľa ľuďmi? Tak ja mám taký zlozvyk, že dojdem domov a pustím beat na YouTube a hociaký random a začnem na to rapovať a potom nakoniec toho je hymna. OK. Takže mám random beatmakerov, ale napríklad Facefront a... Facefront je niekto, s ktorým chcem určite, že aj v budúcnosti viac spolupracovať. A konkrétnych beatmakerov.
lebo už ma nebaví, že na YouTube. No. Ale je to tak proste, ja to poviem, ako to je, ja sa tu nehrám na nejakého no, super vintage, neviem čo, štýlový. Nájdem beat na YouTube, ľúbi sa mi to, zarepujem, hotovo, nahrám to, pošlem on. Job done. Cool. Track Mojifra má aktuálne na YouTube 190 000 views. Je to veľa, alebo málo pre teba? A tak veľa, alebo málo, to ani... Úprimne neriešil som to nikdy, že či to je veľa, alebo málo. Ale... Čiže nebral si to ako nejaký úspech veľký? Nebral som to ako úspech veľký, len vtedy som si začal všímať, že okej, okay, deje sa niečo. Keď ľudia sa začali so mnou fotiť a neviem, to pre mňa bolo také, všetko také nové. A teraz všímam, že nejaký boost, že je v tých číslach, lebo mám... Vieš čo, ja som tiež chcel presne spomenúť, že ten boost cítim ja normálne na Spotify, lebo aktuálne si v rámci Monthly Listeners dobehol aj Loka. Hej, mám to nejakých 50 tisíc, no. Alebo tak. Neviem, to čo je podľa mňa extrémny boost, a toho sa teším. Ale tie videnia na YouTube nejako moc nevyvolajú zo mňa nejaké šťastie, tak neriešim to. Ja tu mám ďalšiu otázku, že či spolu akože s Lokom aj trávite viacej času a či feríte ako label. Dneska ste sem došli piati, to podľa mňa hovorí samo za seba, že asi s chalami dosť behávaš. A jak si sám povedal, tak ty chodíš v svorke. Hej, ja chodím v svorke, ja nemám žiadne security, keď idem na stage, nemám žiadny SBS károv, platených ľudí okolo seba, mám len mojich ľudí, čo sú... Vlci, preto ľúbim hovoriť, že sme svorka, lebo všade, kde sme hrali zatiaľ, všade, kde sme boli zatiaľ, tak každý nám hovorí, že to ešte nevideli na Slovensku, že proste ľudí sa takto hýbať, lebo to je to, že ja sa nepovažujem ako reper. Ja som, ani nikdy som nechcel byť opravde reper, chcel som robiť hudbu, chcel okay. som byť, chcel som sa mať dobre. A začal som repovať a rozprávať tie myšlienky a tie príbehy a preto podľa mňa tí ľudia sú, čo mám okolo seba, sú ku mne tak, ako sú, lebo proste my sme spolu. Lebo si vzájomne veríte, podľa mňa, ne? Hej, my sme v tom spolu. Oni v teba, ty v nich. Tak. A každý má svoje remeslo, každý má svoj hasol, ale ja určite, že ďakujem veľa im. A určite, jak sme sa tu aj rozprávali, tak teraz si pustíme video ukážku, kde ďakujem teda aj človeku, ktorý aktuálne stojí za Trap Force. Je to teda Big CEO, ako si sám povedal. Opäť ďalšia hymna, Braško. Pripomeňme si na pár sekúnd, aspoň takto na telke. Predpokladám, že ťa tam strihali, Jani. Hej. Môj človek. Na začiatok ma zaujíma. Fratello je také nové slovo, ktoré som ďaká tebe začal aj ja miestami používať. V celé Slovensko. Z čoho to vlastne vychádza? To je akože to je talianské slovo fratello? Normálne? Fratello je talianské slovo brácho. Ale u nás v Galante to nebola žiadna novinka, lebo inak my sme furt rozprávali to fratello, lebo ja som začal, že fra. No, si to iba skrátil. Skrátil. A každý, reálne každý v mojom okolí ide ma fratello, sem fratello. A ľúbi sa mi, že teraz kam idem, tak všetci je fratello. Áno, jasné. Takže je to taký malý úspech pre mňa. Čo sa týka toho Artura, tak nahral si presne takýto track, to už asi niečo znamená. A asi aj ten Artur pre teba niečo znamená a niečo na teba urobil. Ja furt to hovorím a furt to budem tvrdiť, že ja som veľmi vďačný, lebo mal som iné vízie a do budúcnosti chcel som robiť asi niečo iné a som veľmi rád, že to dopadlo takto. A nie nejak inak. Rozumiem, kam vy mieríš. A preto som hovoril, že spravím to, ale hlavne to určite to bolo taký shoutout pre ňo, ale celá tá myšlienka toho, že proste Trap Force One Shot, dám to, že proste mám pri sebe... A bola to tá One Shot? Bol One Shot, ja si myslím, že tie tri tracky, čo vyšli, tie prvé tri tracky, čo vyšli pod Trap Forceom, to bol každý track bol hit. Áno, bol. Takže to bol one shot, one kill, one shot, one kill, one shot, one kill, vieš. A Artur je taký ten šéf labelu, ktorý aj pomôže pri natáčaní klipu, zariadi veci a tak ďalej, že? Hej. Aj on, aj Loko, oni proste sa vedia robiť to, čo vedia robiť veľmi to, čo robia. V tom, čo robia, sú fakt, že majstri proste. A ja strašne cením to, keď niekto má nejaké remeslo svoje a v tom sa vyskyluje. A v tom je dobrý, napríklad že? Aj ty vieš, že proste, že nájsť si nejaký konkrétny bod, v čom budem dobrý. A to som tiež pochopil až teraz, že som starší, že to pomôže aj ti do života proste. Ľahšie sa žije, keď máš ciele. Presne tak.
Čo sa týka tých klipov a toho nárast, lebo je tam cítiť aj nárast kvality u teba v tých klipoch, jak vlastne si začal vydávať po Trap Force. Sú pre teba klipy dôležité ako pre interpreta? Vieš čo, boli tie prvé, boli, lebo chcel som strašne ukázať, keď si všimneš môj frát, tak to je podľa mňa totálne street video, čo yes. Tu na Slovensku moc ešte nebolo. Keď pozrieš, tak tam sú miesta, kde bežní smrteľníci možno nemôžu ísť. A preto som chcel zviditeľniť to, odkiaľ som, a to, že u nás ešte stále je to zaseknuté ako v času, vieš, že, hej. Že je to tak, jak to vyzerá, že... No, že naozaj to tak je. Naozaj tak je. Že na nič sa tu nehráme, hej, je to hej, tak. Hej, presne tak. Na albume máš v rámci hosti teda okrem spomínaného Simona Reda a Loka, aj pil si ho, prečo práve on? Tak... mne sa on vždycky ľúbil. Ako píše. Podľa mňa on je výborný lyrik. Je. On je... Jeden, on... ak nie najlepší, tak... Najlepší, určite, hej. A... Ja som mal moju bývalú, ktorá bola zalúbená do ňoho a každý deň ho púšťala, keď som ja písal album. Reálne každý deň som ho počúval v byte. A som bol taký, že som počúval stále málo, čo má s Palermom. Mm-hmm. On mal tam ten nábeh s tým deep hlasom a som povedal, že toto podľa, že na Remy Martin track, kam som ho dal, že bude... A príbeh je veľmi smiešný, lebo no. Inak to sa stalo tak, že by sme hovorili s jedným môjim kamošom, že pil si, že by tam pasoval, že skús mu napísať, a mu hovorím, že a víš, ja som nie ten typ človeka, čo sa vtiera, vieš, a povedal správny track a baba, bubibi. A boli sme vonku jeden, neviem, piatok, sobota, nepamätám si, proste víkend, boli sme vonku v Brixtone, no. V Bratislave. Ja som sedel s mojimi a z ničoho nič pozriem a on prišiel, sadol si. A on už dal, on akože už ma počúval, aj specialom dávali nejaké storky, nejaké shoutout. Takže vedel a... Taký malý head nod tam bol iba. Áno, že... rozumiem. A potom sme si proste napísali a povedal som, že by som bol extrémne vďačný, keby... Lebo ja si myslím, že on robí dobrú hudbu. Robí. A tam sa narodil kamarátstvo. Podľa mňa je to super človek. Mám ho rád a málo koho mám rád. Ty si to aj spomínal teda pred chvíľou, že sme sa bavili, že nemáš veľmi ambíciu spolupracovať s nejakými slovenskými interpretmi. To znamená, že ani z českej scény nie je nikto okrem Koukra, kto by ťa oslovil? Nie. Som zabudol potom dopovedať, že z Česka mám veľa kamošov, s ktorými aj budem spolupracovať, ak mám nejaké spolupráce. A na Slovensku nemáš nejaký vysnívaný feat, ktorý by si chcel dať? Není tu nikto taký pre teba zaujímavý. Karol Duchoň. To už je menej reálne. To už je menej reálne, ale... Ale možno, že keby nejakú vykopavku ešte našli... Nejaký postmortum. Áno, tak by sa to dalo, jak Tupakovi, keď by dávali. Ale vieš čo, keď rozmýšľam, tak... Není tu nikto. A v Čechách teda máš tých felákov, ak sme sa bavili s Koukrom, máš vonku track. Čo sa týka českej scény, tam ťa napadá ešte niekto? S kým? Určite, že Riko, môj človek, my man. Pozdravujem ho, my sme boli spolu aj v Barcelóne, keď sme otáčali na Vida Loka. Okay. S Koukrom, tak on tam bol tiež s nami, on natáčal Amnézia. Áno. Totálny zážitok. On je tiež človek aj my. Ho pozdravujem, sup my bro. Však Loko s ním má výborný track, kamoško. Hej. A my sa aj bavíme, akurát teraz som ti hovoril, že som mu písal, lebo si otvoril SROčko a typek je proste tak ako vidíš, on je taký. Preto chcem s ním spolupracovať. Aj máme tam niečo, čo sa chystá, ale... Takže tiež ďalší real týpek, to, hej? To určite áno, to o tom ani nebudeme debatovať. Album Siany má 13 trackov. Povedal by si, že je viac ten album slovenský alebo taliansky? Slovenský. Slovenský? Určite áno, ale tak... No, tak moja slovenčina. Aže, áno, to som sa tiež stretol s názorom, že niektorí ľudia hovoria, že ti nie je dobré rozumieť. Neviem, máš ten pocit? Ja som to napríklad tak, že ja ti rozumiem v tých trackoch. Vieš čo, moc ma to nezaujíma. No asi tak. Absolútne ma to nezaujíma, či mi rozumie niekto, alebo nerozumie mi niekto. Nech si to pustí dvakrát a potom, lebo aj ja miliónkrát, keď počúvam aj americké tracky alebo anglické tracky, tak nerozumiem im všetko a dobre hovorím po anglicky. Tak treba, hudba je niečo, čo tiež musíš pochopiť a tak. A ja myslím, že tam sú nejaké myšlienky, nejaké lacné myšlienky, takže oplatí sa si to pustiť dvakrát, niekto pokopí človek. Musím súhlasiť. Čo vlastne Siany znamená? Siany je vlastne, to mám aj na krku. Áno. To je priezvisko môjho deda z Taranska, nebo jeho. Ja som Gréko. Môj otec je Gréko, ale môj dedo bol Siany. Tam boli také menšie, väčšie problémy, kvôli ktorým proste môj otec zobral priezvisko mojej babky, nemohol môjho deda. A mi povieš, čo išlo? A to je jedno asi, dobre. Ale pre mňa to bol dôležitý človek v mojom živote. A on sa volal tiež Rafael, jak ja.
A sa, hovorím mama furt, že sa podobáme aj do tváre, aj že osobnosť. A chcel som spraviť taký... Neviem, ať pomôž mi, taký... Taký akože poctu? Taký ten honor vzdať? Hej, že siáni proste. Že proste Rafael zaspomínať siáni, takto, hej. Že nech to vidia aj ľudia. A je to rozumiem. Veľký človek, bo pre mňa bol určite, že veľkým človekom v mojom živote. Aké sú najbližšie plány tvoje do budúcnosti, čo sa týka hudby? Teraz búchať určite, že showky, čím viac. A aj chvála Bohu sa už to celkom dáva dokopy. Takže robiť showky a popri tom robiť single. Nechcem robiť žiadny veľký projekt, lebo ja album som napísal za 3 mesiace, nahral za 3 mesiace, takže to je, okay. To bolo celkom aj také vyčerpajúce, ale mal som čo povedať, chápeš, nemal no, som jasný. Také, že teraz neviem čo ďalej, neviem čo, že prázdne sa cítim, lebo to tak nebolo. Mal som furt čo povedať, len keď som zavrel ten album, tak som mal taký pocit, že OK, teraz trošku si dám kľud. A prešiel mesiac a zase som mladný, zase robím, takže single, showky, robiť dobrú hudbu. A čo sa týka, keď spomínaš tie showky, nejaký tour, bude k albumu tour? To uvidíme, to už potom v budúcnosti sa uvidí, ale teraz mám celkom nabúchaný plánogram. Chvála Bohu, čo sa týka, máme tam Brno, máme tam ešte ďalšie dátumy, čo nemôžeme ešte spomínať, ale okay. Chvála Bohu, sú. A aj nemyslím si, že kvôli tomu, že chcem zarobiť z tých showiek, ale kvôli tomu proste, že... Chceš si zahrať svoju hudbu, kámo, jasné, pred ľuďmi, nech sa tešia, tak, dadím to. Tak, nech vidieš 100% zážitok, bracho, jak im to odrepuješ, to je ono. Tak. My si dáme k záveru už iba sériu rýchlych otázok. Marihuana alebo alkohol? Marihuana. Žiť v meste alebo žiť na dedine? V meste. Taliansko alebo Slovensko? Taliansko. Peniaze alebo sláva? Peniaze. BMW alebo Mercedes? Médio. Najobľúbenejšie jedlo? Lasagna od babky. A najobľúbenejší rapper? Gue Pequeño. Najobľúbenejšie mesto? Moje. Najobľúbenejší šport? Box. A najmenej obľúbený človek? Nemám. Rád, Rafael, ja ti ďakujem krásne za tvoj rozhovor, Braško.